Slováci majú po 3 vystúpeniach v prvej časti predkvalifikácie na konte 3 víťazstvá, urobili dôležitý krok k postupu do ďalšej fázy, ako to hodnotí prezident SBA Michal Ondruš. Ono to vyzerá na prvý pohľad jednoducho, ale aj tento trip Kosovo-Albánsko, tie zápasy boli veľmi náročné, hlavne psychicky. To prostredie je veľmi, veľmi jedinečné v obidvoch krajinách, atmosféra taká zvláštna. V každom prípade buďme radi, že sme to zvládli. Tie výkony boli veľmi zodpovedné. Dá sa povedať, že okrem úvodu toho zápasa v Kosove sme tie obidva zápasy veľmi pekne kontrolovali. Chlapci ukázali skvelý prístup, boli výborne pripravení zo strany trénerského štábu, takže za mňa veľké plus a tešíme sa, že máme 3-0 a ostáva nám vlastne to celé iba potvrdiť toho 5. júla v domácom zápase s Piskom FC. Tešíme sa aj z Davida de Juliusa. 2x26-bodový výkon ukázal ten prínos, prečo prišiel na Slovensko. David jednoznačným spôsobom potvrdil vlastne to, že prečo sme sa vybrali. Či už s ohľadom na jeho strelecké schopnosti, či už s ohľadom na jeho pokoj na lopte, jeho asistencie, skvelá obrana. Je to mimoriadny impuls pre celé družstvo, pre celý slovenský mužský basketbal a pri ňom iste budú raziť aj ďalší spoluhráči.